Najprv otvorte OBS Studio a kliknite na nastavenia. V ľavom menu vyberte možnosť video. Nastavte základné rozlíšenie plátna na 1920x1080 alebo ho prispôsobte rozlíšeniu vašej obrazovky. Potom nastavte výstupné škálované rozlíšenie tiež na 1920x1080. Týmto zabezpečíte, že vaše nahrávky budú v plnej kvalite 1080p. Ďalej, ak je možnosť filtra pre zmenšenie povolená, nastavte ju na Lančos, pretože poskytuje najostrejšiu kvalitu obrazu. Potom nastavte bežné hodnoty FPS na 60 pre plynulé nahrávanie, najmä pri hraní hier alebo rýchlych pohyboch. Kliknite na Použiť a potom prejdite na nastavenia výstupu. V sekcii výstupu zmente režim výstupu na pokročilý a potom kliknite na kartu nahrávania. Pre formát nahrávania je zvyčajne najlepšou voľbou MP4, pretože ponúka dobrú kvalitu pri rozumnej veľkosti súboru a je široko podporovaný. Teraz zrolujte nadol k nastaveniam encodéra. Tu nájdete buď bitrate alebo úroveň CQ v závislosti od vášho encodéra. Ak používate bitrate, vyššie hodnoty znamenajú lepšiu kvalitu, ale aj väčšie veľkosti súborov. Bitrate 10 000 kbps alebo viac je vhodný pre väčšinu nahrávok. Pre ešte lepšiu kvalitu môžete použiť 16 000 až 20 000 kbps. Ak namiesto bitrate vidíte úroveň CQ, pamätajte, že nižšie čísla znamenajú lepšiu kvalitu. Úroveň CQ18 dobre funguje pre väčšinu používateľov a poskytuje skvelý kompromis medzi kvalitou a veľkosťou súboru. Ak nenahrávate herné zábery, môžete ešte viac zlepšiť efektivitu nahrávania tým, že sa vrátite do nastavení videa a nastavíte FPS na 30. Keďže sa obraz aktualizuje menejkrát za sekundu, dosiahnete podobnú vizuálnu kvalitu pri použití nižšieho bitratu.